Volám to Jozef Horecký a napísal som túto knižku. Je o databázach a prístup je veľmi logický. Začína tým, že máme nejaké malé dieliky. Doniesol som si tu na pucle, aby som ukázal, že tie pucle sa skladajú z habadej všelijakých dielikov. Tie dieliky súvisia a nesúvisia medzi sebou. Dôležité je nájsť vždy také, ktoré nejakým spôsobom sa zapasujú. A z toho vytvára celkový obraz. Presne tak je napísaná táto knižka. Učí elementy, ktoré sú v databázach, učí väzby medzi nimi a snahou je naučiť ľudí vytvoriť si celkový obraz. Verím, že sa vám bude dobre čítať.